Úspešne opatrovať. Opatrovanie osôb v Rakúsku. Opatrovateľ osôb ako živnostník. V tomto filme vám predstavíme hlavné princípy úspechu opatrovania osôb na živnosť. Poprvé, ako nájdem svojich klientov? Môžete si robiť reklamu samostatne. Toto môžete robiť priamym rozhovorom so záujemcami alebo ústnou propagandou, inzerovať na internete alebo v tlači, ako aj pomocou infoletákov a brožúr. Upozornenie. Ako opatrovateľka osôb môžete vyhľadať potenciálnych zákazníkov za účelom poskytovania služieb výhradne iba na základe vyslovenej objednávky. Môžem sa obrátiť aj na sprostredkovateľskú agentúru. Popri sprostredkúvaní klientov poskytujú agentúry aj podporu z pohľadu administratívnych činností pri začatí opatrovateľskej činnosti a v prípade potreby aj počas opatrovania. Jednotlivé agentúry sa môžu od seba odlišovať z pohľadu ceny a rozsahu poskytovaných služieb v značnej miere. Na úvod si preverte, či agentúra spĺňa určité minimálne požiadavky. Kliknite sem, ak sa chcete dozvedieť, s akými službami agentúr môžete minimálne počítať. Po druhé, aký najvyšší honorár môžem dostať? Klient si musí hradiť podstatnú časť nákladov opatrovania sám, čo je pre väčšinu rakúskych rodín veľmi drahé. Aktuálne sa výška honorárov pohybuje v rozmedzi od 40 do 100 eur netto za deň. Upozornenie. Niektoré opatrovateľky alebo agentúry inzerujú s veľmi nízkymi honorármi a tým môžu znižovať bežné ceny opatrovania. Niekoľko všeobecných pravidiel. Čím vyšším vzdelaním disponujete a čím lepšie máte referencie, o to väčšiu máte šancu na dosiahnutie vyššieho honorára. Dôležité faktory úspechu sú nasledovné. Dobrá znalosť nemeckého jazyka, komplexná prax alebo vzdelanie v opatrovaní, empatická schopnosť, organizačná a komunikačná kompetencia, ako aj upravený vzhľad. Tip. Oplatí sa neustále vzdelávať a získavať skúsenosti. Vyššie vzdelanie a prax sú predpokladom vyššieho honorára. Po tretie, s akými výdavkami musím počítať? Je dôležité, aby ste ako živnostník boli pripravená na všetky vznikajúce výdavky. Obyčajne je potrebné počítať s nasledovnými hlavnými výdavkami. Odvody do sociálnej poisťovne SVA, poplatky pre agentúry alebo reklamné náklady, cestovné náklady a dane. Ak sa chcete dozvedieť viac o týchto výdavkoch, kliknite prosím sem. Po štvrté, koľko musím zarobiť, aby bola moja činnosť opatrovateľky pre mňa výhodná? Na opatrovateľov osôb sa nevzťahuje predpis o minimálnej mzde. Vy rozhodujete o tom, aký vysoký má byť váš honorár, aby ste po odčítaní všetkých nákladov dosiahli požadovaný príjem. Nasledujúca vzorová kalkulácia zahŕňa obvyklé príjmy a výdaje a pomôže vám pri výpočte minimálneho honorára. Upozornenie. Vzorová kalkulácia je zjednodušený výpočet, preto pri ňom zohľadnite vzťahujúce sa predpoklady. Ako základ si zoberme 24-hodinové opatrovanie so 14-dennými turnusmi s úhradou cestovných nákladov vo výške 70 eur a s agentúrnymi nákladmi vo výške 8% opatrovateľských nákladov. Sumy sme zaokrúhlili na celé čísla. Ďalšie predpoklady sa môžete dozvedieť kliknutím sem. Začnime mierne. Z denného honoráru 40 eur dostaneme mesačný honorár vo výške 607 eur. Z toho si musíte odpočítať preddavok na odvody vo výške 158 eur a 38 eur, ktoré si musíte odložiť pre dodatočnú úhradu, ako aj náklady agentúry vo výške 54 eur. Vaše cestovné náklady vám uhradia v 100% miere. Z toho vychádza zisk vo výške mesačne 357 eur, prípadne 24 eur denne. Stačí vám to na živobytie? Vykonajme tento istý výpočet s denným honorárom vo výške 60 eur. V tomto prípade sme už dosiahli zisk 567 eur alebo denne 37 eur. Ak kalkulujeme s denným honorárom 80 eur, dostaneme 776 eur mesačného alebo 51 eur denného zisku. Rozhodnúť sa musíte vy. Tip.
Ak si chcete jednoducho predbežne vypočítať, koľko vám zostane po odčítaní všetkých nákladov z honorára a nechcete počítať komplexne výdaje odvodov, potom navrhujeme, aby ste používali vyššie uvedenú vzorovú kalkuláciu a pre výdaje na odvody počítajte s 30% z príjmov. Prajeme vám veľa úspechov. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Pre ďalšie informácie k téme opatrovanie osôb v Rakúsku kliknite prosím na nasledovný link.